A my sa nachádzame úplne hore pri kríži, ktorý je tu na. Som to zabudol mikinku. Ale je to pekné, že? Wellness, bazény, hotely. Chceš vedieť, kde je top žrádlo a kde sa to nevyplatí? Tak poď s nami Zuzička a tučný Milanko ťa zoberú na trip. Poď s nami kufre bal, dobrodružstvo volá nás. Wellness, sauna, bazén, chill. Povedz áno, bude skill. Každý hotel, každá reštika, či je top, či je tragédia, testujeme, skúšame a pravdu vždy povieme. Cestou, necestou, svet nás čaká. Zuzička a Milanko, show začína. Čaute priatelia. Ahojte. Vítam vás tučný Milanko a Zuzička z YouTube kanála Cestou, necestou. Dneska sme sa vybrali na takú menšiu turistiku blízko Ilavy. Menšiu? Takú vyššiu turistiku blízko Ilavy a ja to tu dobre poznám, lebo však ja pochádzam z Ilavy. So Zuzičkou už sme tam boli. No a rozhodli sme sa, že ideme to natočiť pre vás. Dúfam, že neumrieme pri tom. Minule bolo hlásenie, že v blízkosti bol videný medveď. Tak ja dúfam, že ho neuvidíme. A keď ho uvidíme, tak že ho iba natočíme a odíde preč. Nechceme ho ani natočiť. Nie, tak nechceme ho ani natočiť. A my, Zuzička sa najprv posilní takto slivkami. A my ideme na Vápeč. Je to 956 metrov nad morom a je to taká, odtiaľto, keď sa na to dívam, je to makačka. Je to taká skala, je to skoro 1000-ovka. Takže uvidíme, jak to bude. Tešíš sa? Moc. Takže držte nám palce, dúfame, že toho vystúpame a že môžeme natočiť aspoň takúto turistiku pre vás. Takže poďte sa pokochať týmto videom a niečím zaujímavým na vašu turistiku potom v blízkosti Ilavy. Je to pár kilometrov iba od Ilavy. Takže ideme na to.
Svolo to zabudol mikinku. Ale je to pekné, že? Aha. Ešte. Už dosť. Ešte raz. Ježiši, skoro som sa dotkla znova toho stromu. Tak a my máme, priatelia, prvú odpočinkovú štáciu za sebou. Iba sme sa napili. Sme sa napili To sa nepočíta za odpočinok. čerstvej vodičky, sme sa napili, ktorá tam vyviera. Je to tam vrtané do skaly. Tak sme sa trošku posilnili. No a ideme na ten vápeč. A dúfajte s nami, že nestretneme toho medveďa. Už ho nespomínaj. Ale kto sa bojí, nemôže ísť do lesa. A my sa nebojíme. Áno, nebojíme sa. Zuzička je vyzbrojená. Neviem, či na hryby, alebo na medveďa teraz. Čo, Zlatino, povieš? Pohodička, som motivovaná. Áno? Vládzeš? Áno. Ja už nie. Ja vidíš, že pohoda. Ja už nie je takýto stupak. Pre mňa to není. Dajte sem eskalátor. Nie, slovičko nejde, neexistuje. Však to áno. To je svätá pravda. Toto čo je tu, jaká chatka? To budú určite lesníci. A kto by si sem dával chatku? A hej, druhá. No, to je krmelec. Áno. Takže už sme trošku vystúpali po strmáku. Je to dosť prudké a to je len začiatok. Ale my pokračujeme. Tak uvidíme. Aj tam sú ľudia. Ale idú ďalší ľudia, takže nie sme tu sami. Takže vidíš, oni asi išli okolo a teraz pôjdu tady to a tuto pôjdu dole. A nemusíme sa bať teda medveďa. Je nás tu viacej ľudí teda. Po značke. Ideme po značke, ktoré sú na stromoch. Takže pohoda. Na čo sme sa to dali? Above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sad. Tak, a nachádzame sa v národnej chránenej rezervácii. Nie v takej indiánskej, ale v takej normálnej. Je to 5. stupeň, takže tu je zakázané chodiť mimo chodníkov, fajčiť, odhadzovať odpadky, rozkopávať veci, nejaké hryby a takto. Ako máte sa chovať k prírode tak, jak sa patrí. A hneď na začiatku vidíme takéto hrybiky. Takže treba... Toto je kam cestička? To neviem. Takže treba byť ku prírode taký, ako sa patrí. Hlavne, keď je to 5. stupeň ochrany. A je to taká dominanta, ten vápeč Strážovských vrchov, ktoré sú, dá sa povedať, že strašne veľké. Nemám naštudované koľko, ale Strážovské vrchy idú, sa mi zdá, aj cez Povazskú Bystricu, aj cez Čičmany a sa mi zdá
sa to ťahá až ku Prievidzi. Ale kľudne napíšte do komentára, či sa mýlim alebo nie, lebo nemám to naštudované a rád sa dozviem aj ja niečo nové. A Zuzička tiež. Priatelia, takú menšiu radu vám dám, keď chcete ísť cez zimu na Vápeč. Ako je to krásny pohľad, je to fajn, ale zoberte si na nohy mačky, nie tie živé mačky, ale tie kovové mačky, lebo aj keď vyjdete hore, tak potom nezajdete dole bez tých mačiek. Ja som tu raz cez tú zimu bol a bohužiaľ som nemal mačky a trvalo mi to, pokiaľ som zišiel, možno aj 3 hodiny, čo som si myslel, že tak dlho nebude trvať, ale kvôli bezpečnosti to tak muselo trvať. A vždycky sa mne s niekým chodíte, lebo môže sa stať, že naozaj tu bude medveď, alebo že vám sa niečo stane, tak aby ten druhý mohol privolať nejakú záchrannú službu a plus k tomu majte nabitý telefón. A vážne, pri takýchto výstupoch si dávajte extrémny pozor. Stačí jeden zlý krok a môže sa stať hocičo. Takže hlavne opatrno, pomaly, a keď sem pôjdete, tak prajem krásny výhľad. Pozri, haj, osada Ilava, doprava. Priatelia, takže máme tu aj autobusovú zastávku. Neviem, čo tu používajú za autobusy. Vieš, čo je tá modrá? Čo? Značka? To je tá horná poruba, čo sme tu už aj minule pozerali. Áno, to je tá dedina, odkiaľ sme vychádzali. No, tak je tak. A keď som to nepovedal, tak vychádzali sme z hornej poruby. Kúsok od Ilavy. A neviem, čo za autobusy tu používajú, keď tu majú takúto autobusovú zastávku. To bude Svalovica. To bude. Prosím? To bude. Vidíš, tu sú tie schody. Idem hore, hore. What? Hore. A už nevládzem. Really?
Tak, ľudkovia, my máme prvú prestávku. Takú normálnu prestávku. Je to kopec. Tu sme vyšli a nachádzame sa. Je tu aj studnička nejaká. Takže... Ale neteče. Kvapká len. Aha. Tak to. A tu je klub slovenských turistov Horná Poruba. Tak, čo tu máme dobrého? Priatelia, my sa ideme posilniť konečne. A to sme ešte len v polke cesty. Takže moja mamina robí v obchode, tak sme si tam išli kúpiť nejaké posilnenie a majú pyrohy, ktoré som dávno nemal. Jeden? Áno, ja som nechcel 2. Ty si povedala, že nechceš. Really? Či chcela si aj ty? Však okoštovala by som, ja som zobrala tebe koláčik. Ja ho... Na? To som si nemohla odkusnúť? Môžeš. No mi daj. No, odkusni si. Nie? Mne chutí. Tak boli sme si v Ilave v obchode nakúpiť trošku na posilnenie. Takže pyrov ako kedysi. To je strašná nostalgia pre mňa. Je dobrý. Čo môžeš zavesiť? Vešiačik. Nemám si čo zavesiť. Je to oni obnovili studničku? Áno. Títo 4? Aha. Áno. Ako šli? To je dobrý koláčik. To je aký? Aha. To je takýto. Orechovo-tvarohový. Takže my sa ľudkovia ideme posilniť a ideme ďalej šlapať. Zuzička si odpočinie trošku. Ja nemusím pauzovať. Really? Tak ja si musím odpočinúť. Takže vidíme sa pri vyšlape na Vápeč. Tak priatelia, a my sa nachádzame pod skalou Vápeč a ideme až tam hore. Dáme to? Jasné. Takže dáme to. Musíme. Sme není padavky. Nie sme padavky. Aj keď už mne stačí celkom, ale ideme. Jedeme dál. Jedeme bomby.
Ľudkovia, nevládzem. Je to krásna príroda, krásny výšlap, ale nevládzem. Zuzička ešte stále vládze. Bomby, bomby, bomby. Ale ja nie. Ale snažím sa to prekonať. Bojujem s démonmi v hlave. What? Ktorí ma chcú vrátiť naspäť dole. Ale idem stále hore. Takže dúfam, že to nakoniec nevzdám. A už sme pred koncom. Ešte kúsok. Kúsoček. Kúsoček. Priatelia, a tu je ďalšia autobusová zastávka. What? Ktorá tu bola vystavaná asi počas komunistov ešte. Really? Sú tu nálepky rôznych ľudí. Dáme aj my tam nálepky. Tak to. A hen tam sa kamení, tam je červená a modrá. To je iba tento kúsok. A to je všetko. A hen tam je nejak... tam nie je nič označené. Tam ideme. Ale tam nie je nič označené. Ale tam ideme. Ale tam nie je nič označené, tam nevedia ani žiadna šipka. Tam máš šipku na strome. Ale tam, však ja ti... Prečo to tu není ukázané? Možno zle to natočili. Nie, není to tam. Sedlo Paluch. 900 metrov. Toto sa volá Sedlo Paluch. Aby ste vedeli aj vy. Tak chod na Sedlo Paluch hore. A ideme na Vápeč. A ideme Bombej. Ja chcem len niečo povedať. Really? Že toto není šipka. Nie? Nie. A čo? Že to je riziko. Áno? Áno. To je Tak dávaj červený. pozor, lebo po pravej strane je dosť veľké riziko. To je červený trojuholník. Aha. To znamená, že riziko. Že Takže sa my už ideme teraz opatrno, aby sme nepadli, lebo je tu taká roklina dosť veľká a potom sa vám ešte ozveme. Takže sledujte ten výhľad, ktorý bude z Vápča. Píšte do komentára, či ste tu už niekedy boli a jak vám sa šlapalo, či aj vy ste boli takto pred úmretím ako ja, alebo nie. Tešíme sa na tie komentáre. Výhľad nebude asi žiadny. Výhľad nebude asi žiadny, ale nevadí, aspoň to zdoláme druhýkrát spolu. Tak priatelia, a my sa nachádzame na Vápče. Na Vápči, tak úplne hore, pri kríži, ktorý je tu na. Ale nie je nič vidieť, všade je mla. Pozri, toto je aké pekné, ak fúka ten opar. Aha. Že? Vážne pekné. Takže tu na nepustíme asi ani drona. Môžem to vyskúšať a uvidím.
Není tam, Macko? A tu je medvedia jaskyňa. Zlatino, ideš sa pozrieť? Mám. Či tam je medveď? A bude tam? Neviem, pozri sa. Daj mi telefón, ja tam posvietím. Počkaj. Zuzička ide nájsť medveďa. No, to ani nesranduj. Sú tu pavúci? Neviem. Ahoj. Neboj sa. Ja idem za tebou. Není tu. Nie. Ale je tam nejaký papierik alebo niečo. Asi tam niekto sral. Tak takáto malá jaskyňa je tu. Takže takáto malá jaskyňa. Ja to volám, že medvedia jaskyňa. Stoj. Takže takto na vrchole môžete ísť aj do jaskyne, keď bude pršať, tak sa tam schovať. A my ideme ešte tuto pozrieť. To je taká malá lúčka alebo taký malý plac. Tak ideme sa tam pozrieť. Turistický odčenáš. Posveť kroky naše, čo chodia po tejto kráse. Príď nám na pomoc v ťažkej chvíli, keď cestou k výšinám sme sa pálili. A nech sa stane vôľa tvoja, keď všetci šťastní na vrchole stoja. Ako v nebi, tak i na zemi sme v tejto chvíli blažení. Buď nám ešte na pomoci, pokiaľ dole stretneme sa všetci. Amen. No, Ščuliak, sa otočím. Pozri sa. Pápeč. Tu není pero. Tu není pero. Popri tom skále nepôjdeme cez tie skaly. Áno. Neviem. Priatelia, my nemáme pero, ale je tu schránka, kde sme dali nálepku.
Tak priatelia, my už smerujeme dole. Chceme ísť ešte pozrieť jazierko. Ideme si sadnúť na chvíľku na lavičku tu s pekným výhľadom a trošku odpočinieme, možno aj posilníme. Pôjdeme k tomu jazierku, alebo tam sa posilníme pri tom jazierku potom. Dáme si niečo sladučké. A teraz ale opatrno ideme dole. Priatelia, a my pokračujeme k jazierku, ktoré tu má byť pri tomto vrchole. Takže uvidíme, či sme dorazili správne. Ale áno, našli sme to. Prvýkrát v živote som tu. Takže môžete pozrieť, jaké je tu jazierko. A neviem, či to je robené ako nádrž, alebo si aký dôvod, ale v živote som tu nebol, tak neviem. Kade prejdeme? Tade to spodkom či vrchom? Vrchom. Áno? Áno. Tak nespadni a nešmykni sa. Takže ideme sa pozrieť, čo tu všetko je. Okrem tohto rybníka, kde vidím, že je strašne veľa komárov. A ideme. By tu vyvierať voda, kde si nejaká. Aha, ja už to vidím. Takže ideme sa pozrieť, čo to tu je. Takže lajkujte, komentujte, dávajte odber a dívajte sa na naše videá. Nech vidíte toho viacej. Z turistiky, z hotelov, z reštaurácií. A poďme sa pozrieť, čo tu je. A my sa nachádzame pri tom rybníčku a ideme sa posilniť. Zuzička už má skoro spapané. A ja som si kúpil donut v Ilave v potravinách a tak to skončil. Mal som ho len v sáčku. Chceš zlatino polku? Nie? Takže dobrú chuť my sa ideme posilniť. Priatelia, tak my ideme už z turistiky naspäť, už k autu a domov a dúfame, že toto video sa vám páčilo a ak sa vám páčilo, tak vás poprosíme o lajky, o zdieľanie a o komentáre a vidíme sa pri ďalšom videu. Pre nás bolo namáhajúce trošku, pretože sme unavení, tak my si ideme už domov odpočinúť. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a nezabudnite nás sledovať aj naďalej. Čaute. Čauko.